Ako tvojmu životu prispeli zelené potraviny? Som nemala veľké očakávania, lebo som neverila veľmi doplnkom výživy, ale fascinovalo ma, ako rýchlo začali pôsobiť na celkovú harmonizáciu môjho tela. Videla som to na mojom ženskom cykle, ktorý sa dal konečne do rovnováhy, zároveň na štítnej žľaze, ktorá začala pracovať tak, jak som potrebovala. A zároveň helikobakter, ktorého som sa nevedela roky zbaviť, aj po liečbe antibiotikami, tak zrazu sa stal minulosťou. Okay. A taktiež môj syn, ktorý dovtedy trpel častými infekciami horných dýchacích ciest, neboli vo veľkej miere, lebo riešila som zdravú stravu, ale až keď sme zaradili zelené potraviny, tak naozaj sme sa dostali do stavu, že to bolo výnimočné a keď aj tá choroba prišla, tak veľmi rýchlo odišla. Takže už je normálne, že ich je tvoja rodina, tvoje okolie. Pre nás neexistuje deň, že by sme nemali zelené potraviny v jedálničku. Prvotný moment, ktorý ťa presvedčil o tom, že toto chcem mať doma, potravinovým doplnkom, si moc neverila a zrazu sa niečo stalo, takže čo to bolo? Bolo to ako pre mňa science fiction, že niečo, čo je 100% prírodné, môže takto pôsobiť a môže byť také komplexné. Takže keď som prišla s nimi do kontaktu a videla som, čo všetko obsahujú, tie nutričné látky, ktoré sú naozaj z toho prírodného zdroja, tak som si povedala, že toto môže byť naozaj zaujímavé to vyskúšať, že čo to v tom tele urobí, pretože my vieme, že v dnešnej strave je veľmi málo živín, keďže klesá vlastne tá výživa tej pôdy, takže tie zelené potraviny sú pre nás úžasným nástrojom, ako si doplniť tieto deficity živín v jedálničku. A my vieme, že pokiaľ doplníme deficity živín, tak naše telo začne fungovať ideálne.